schovanca štúrovského boxu menom Nikolaj Čaký. A takisto čakáme do rohu modrého jeho súpera, borca menom Sabo Zety. Zápas bude amatérského charakteru, tehát maga mérkőzés amatőr jellegű, háromszor egy percet fognak bunyózni a fiúk, takže zápas je vypísaný na 3x1 minútu, ringovým rozhodcom bude pár Slavomír Dendis z Banskej Bystrice. Samozrejme pre tých, ktorí nepoznajú ešte títo pravidlá a sú úplne prvýkrát na tomto zápase, podľa toho je veľmi ľahké rozoznať amatérov, že majú hraniče na hlave, respektíve majú hore tzv. Trička, nejako profesionáli. Takže, dámy a páni, borci sú pomaly pripravení. Ešte počkáme si na technické, taktické pokyny ringovej rozhodcu. A samozrejme, divákov môžem poprosiť, že pre tých, ktorí im držia palce, môžu si nahlas dať najavo ich deti. Takže, borci sú pripravení. Začína sa prvé kolo, ring voľný. Takže skončilo sa prvé kolo tohto zápasu medzi Nikola Čáky a Zeteňom Sabo. Vážení športoví priatelia, samozrejme takéto charakteru gala večer by sa nemohol uskutočniť, keby sme nemali svojich stálych podporných kamarátov, priateľov a sponzorov. Takže veľmi narýchlo by som ich aj vymenoval. LP Box Promotion ďakuje sponzorom, ktorí sa podielali na organizácii a prispeli na usporiadanie dnešného gala večera boxu. Hlavným sponzorovi súkromnej bezpečnostnej službe SBS Eurosecurity SRO Štúrovo. Partnerom gala večera sú mesto Štúrovo, termálne kúpalisko Vadaš, mestská športová organizácia Štúrovo, mestské kultúrne stredisko Štúrovo, stredná odborná škola Štúrovo, verejné prístavy, akciová spoločnosť Bratislava. Takže sekundanti z ringu, chlapci sú pripravení na druhé kolo. Ring voľný! Azov!
Skončilo sa druhé kolo. Ring volný. Takže skončil sa úvodný zápas. Takže borci stred, ale predtým, než by sme vyhlásili výsledok tohto zápasu, dovoľte, aby som privítal v ringu veľkého nadšenca, hlavného organizátora tohto gala večera, veľký potlesk Laci Pasterko. Pre tých, ktorí ho nepoznajú, je to viacnásobný šampión medzinárodný, vicemajster Dánska, Nemecka, Belgická, Holandska, má odboxovaných cez 120 medzinárodných profesionálnych zápasov. Ale o tom trocha neskôr. Takže dámy a páni, v tomto zápase víťazí 3-0 na body. V rohu červenom Nikola Čaky! Can have peace someday, G. But right now I got my mind set up. Looking down the barrel of my nine. Get up, cause it's time to make the payback back. To my brothers on the block, better stay strapped, black. And accept no substitutes. I bring truth to the youth, tear a roof off the whole school. Oh no, I won't turn the other cheek. Ešte raz sa poďakujeme veľkým potleskom obom borcom, ktorí sú veľkými nadšencami tohto borca. Určite ste o tom presvedčení, že aj na budúcej uvidíme.